Zdravím vás. Tak, tu sú základné komponenty. Podvozok, v ktorom je namontované servo, káblik servu, motorček. Batéria, príjimač, spektrum, ďalej ESC, toto je súčasťou dodávky. Trčí z neho množstvo káblov, je priložený manuál, ktorý sa dá podľa toho zariadiť. Toto je vypínač. Sem sa pripája batéria. Batéria má konektor Tamiya. Takže zastrčí sa batéria, vybavené. Vypínač je vypnutý, takže momentálne sa nič nedeje. Ďalšie konektory, takisto celé je to bobuzdorné, takže podľa farby žltá na žltú. Motor, cvak, cvak. Hotovo. Teraz je nutné prepojiť príjimač s ESC-čkom. Mám tu ešte takúto malú drobnosť, volá sa to bec. To znamená, skôr to chráni príjimač a serva, aby boli napájané 5 V, pretože z tohto ESC-čka von ide to, čo je na baterke. To znamená 7,2 V. Väčšina serv je v tým poriadku a aj príjimačov, ale doporučuje sa usmerniť a ustabilizovať to na 5 V, pretože to je predpísané pre príjimače a serva. Treba sa pozrieť na špecifikáciu, ale doporučuje sa to, je to istota. Teoreticky by som vám mohol predať aj tento bec. Myslím, že ešte nejaké máme iné. Takže by som vám tento mohol pustiť. Zároveň je to becko, ktoré má aj pípák. To znamená, keď je slabý akumulátor, tak upozorní pípaním na slabý akumulátor. Akumulátor používam napríklad tento Turnigy a používam Lipolky, nie NIMH. Pôvodne som mal aj NMH, ale ten už akumulátor som už tuším predal. Takže Lipolky rýchlejšie, výkonnejšie a viac to vydrží. Takže ten pípak ale pri nich je dôležitý, pretože Lipolka sa nesmie podbiť. Dobre, takže toto zapojím takisto bobuzdorne. Nedá sa to zapojiť opačne. To znamená, teraz tu mám 5 V, ktorými napájam príjimač aj servo. Takisto tu, keď to dáte opačne, nič sa nestane. V podstate pluska je v prostriedku, takže to sa prepolovať nedá. Do konektoru bind. Dobre, toto je napájanie príjimača. Ďalej, toto je plyn. To je THR, trotle. A ešte servo, steering, takže ho zapojím sem do steering, dáme servo a plyn, takže máme zapojené všetky 3 parametre. Teraz zapneme. A zabudol som zapnúť ešte vysielač. V poriadku, vysielač je spárovaný, ten som mal spárovaný vopred.
Takže to je asi všetko pomerne jednoduchá záležitosť. Takže no, čo vypneme. Ľahké odredinky tu. To je iba samolepka prasknutá. Príprava na svetlá. Nálepky sú priložené v krabici. Treba si v prípade potreby tam vymodelovať úchyty lediek. Rovnako je vzadu. Tak, to tu máte aj, toto je mimo, navyše to máte ten chladič, potom tu som dal kúsok sitka, ktoré som ja dával pod motor, aby nešla špína cez vetracie diery motora. Také ešte zvyšné nálepky, čo zostali. Takže, to si ho. No. Tak, všetko majste sa, nech vám to pekne slúži a dorazí to v poriadku.